Dobrý deň, pani Hricová. Nachádzame sa v priestoroch denného centra, kde prebieha malá výstavka ručných prác. Kto je organizátorom tejto výstavky? Organizátorom tejto výstavky je denné centrum, ktoré patrí pôsobnosťou pod mesto Zlaté Moravce a organizujú a podieľajú sa na nej členky jednotlivých organizácií, ktoré to navštevujú. Môžem aj vymenovať, sú to Slovenský zväz zdravotne postihnutých, základná organizácia, potom je to organizácia detí, mládež a dospelí, mestská jednota dôchodcov je tu zainteresovaná, taktiež je tu Slovenská únia žien a ešte aj sú tu členovia postihnutí s rakovým postihom. Veľa ľudí prišlo pozrieť tieto krásne malé výtvory? Áno, veľa ľudí, sme veľmi radi, teda, že navštívili túto výstavku a obzvlášť sme to privítali, pretože sme šťastní, ako sa tu ľudia dokázali začleniť do jednotlivých krúžkov. Plánujete niečo podobné zorganizovať aj do budúcna? Tak každopádne, pretože vidíme, že to má u ľudí veľký ohlas. Načrieme trošku do súdka vášho súkromia. Čomu sa venujete v súkromí vy? Akým prácam? Tak ja môžem povedať, že tu som sa veľa priučila. Mňa skôr chytajú také, by som povedala, oblasti háčkovania a štrikovania, ale snažím sa priučiť z každej oblasti. Pani Hlasná, povedzte nám, čo tu prezentujete, akú vašu ručnú prácu? No, ja toho mám viacej, ja háčkujem, štrikujem, vyšívam, vajíčka robím a zatiaľ to mám výšivky, mám tu háčkované veci, košík háčkovaný. Kto vám k týmto prácam dopomohol, respektíve kto vás to naučil? Moje staršie sestry, ja som bola najmladšia, tak som sa všetko od nich naučila. Ja keď som išla do prvej triedy základnej školy, ja som vedela všetky ručné práce od tých starších sestier. Medzi nás chodí aj jedna zrakovo postihnutá alebo úplne nevidiaca dievčina a chcem ju prezentovať teda prekrásnymi výrobkami, ako ktoré ona štrikuje, lebo pre nevidiacich je to najlepšie štrikuje pletenie a potom robenie košíkov. Košíkov sa zatiaľ nevenuje, ale tomuto pleteniu áno, takže dávam na ukážku a pozývam aj mnohých mladých ľudí, že aj takisto postihnutých, ktorí sú zrakovo postihnutí, že nech prídu medzi nás do klubu na ulicu Mojmírovu 6, kde ich každý pondelok srdečne privítame. Každý druhý pondelok k nám chodieva aj sociálna poradkyňa z Nitry, ktorá nám o mnohých nových novinkách povie, čo nás čakajú v sociálnej sieti, čo môžeme dostať v ktorej poisťovni a či to je všeobecná poisťovňa, alebo potom cez úniu môžeme dostať nejaké výrobky zadarmo. Pani Pilčíková, prezrate nám, čo tu vystavujete vy? A ja tu vystavujem ručné práce, vajíčka a perničky. Rôzne druhy ako vajíčok, techniky. Kedy ste v sebe objavili túto záľubu? Od malička mám, lebo mám trošku choré nohy a teda Boh ma obdaril rukami a zdedila som to asi aj po rodičoch, lebo aj mamička robila ručné práce, aj otec. Na ktorý zo svojich výrobkov ste vynimočne hrdá? Na jedno vajíčko, ktoré som si zdokonalila sama a taký môj akože kráľovské vajíčko, tomu hovorím. Je to z modurity robené. Kde beriete inšpiráciu? A tak niečo, keď vidím aj v televízori, časopisoch a zdokonalujem si už aj sama určité veci, že už si prispôsobujem aj ja. Takže tohto koníčka sa určite nevzdávate a pokračujete ďalej? Áno, áno, a tu s Sveze invalidov chodia aj deti, ktoré sú postihnuté a snažím sa ich učiť. Aj Karolinka Ocetová, aj to je moja žiačka, má tu výrobky, ktoré má tiež akože pekné, že môžem pochváliť, že aj ona sa snaží robiť. Takže držíme vám palce. Ďakujem.